možno, že väčšina ľudí tuto zaujíma. Už sa to asi netýka veľmi zahraničnej politiky, ale ja som sa vás chcela opýtať, že prečo ste si pre vlastne miesto vašej besedy vybrali práve nás, Modranské školy? A nás to zaujíma. A teda ešte by som k tomu chcela dodať, že hovorili ste tu o tom, že teda kto iný by sa mal teda so študentami rozprávať o zahraničnej politike alebo o hociakej politike Slovenska iný ako vy, alebo teda pán Eštok? Štátny tajomník. Pán štátny tajomník. Ale potom sú tu napríklad študenti zo Žiliny, ktorí vás vlastne otvorene vyzvali na debatu a vlastne ich pozvanie ste odignorovali a potom ste sa pozvali tu k nám na besedu. Počkajte, vnášate zase zbytočne politiku do niečoho, do čoho netreba politiku vnášať, ale odpoviem veľmi. Ja som povedal, že som pripravený sa s vami rozprávať o čomkoľvek. Nikdy nebol problém, pani kolegyňa, nikdy. Toto je moje 4. volebné obdobie. Nikdy nebol problém. A ja som sa stretával so študentami po celom Slovensku bez akýchkoľvek ťažkostí, či to boli stredné školy alebo vysoké školy. Z dôvodov, ktoré sú mne úplne jasné, ale ja som sem neprišiel robiť ani politický meeting, ja som sa s vami bavil politologicky, ak ste ma dobre počúvali, ja som sa nedotkol žiadneho politika, nikoho som nekritizoval, ak som sa bavil o Slovensku a o politike len politologicky v súvislosti s reformou politického systému a hovorili sme o zahraničnej politike. Chápem, že je tu opäť snaha zvyšovať napätie spoločnosti. V poriadku. Dobre, však musíte niekedy rešpektovať aj iný názor. Ja mám tento názor, ja zase budem rešpektovať váš názor. A k tej vašej jednoduchej otázke. Princípom môjho navštevovania škôl sú výjazdové rokovania vlády. My robíme každý mesiac výjazdové rokovanie vlády niekde v regióne. Najbližšie budeme o pár dní v okresoch Trnava a Hlohovec. Čiže bezprostredne pred rokovaním vlády bude určite stretnutie so študentmi, ktorých pozveme. Nebudem ja sa tlačiť na žiadnu školu. Spýtame sa študentov na školách, či majú záujem na dobrovoľnej báze prísť. Ak budú mať záujem, budú vítaní niekde v nejakom kultúrnom stredisku a môžeme sa normálne o veciach porozprávať. Okrem toho, keď mám nejaký program, ako napríklad dnes idem navštíviť v súvislosti s výstavbou jadrového bloku v Jaslovských Bohuniciach jednu firmu, tak som povedal, že skúsime po ceste ešte vybaviť jedno stretnutie, ak bude o to záujem. Čiže to nemá nič spoločné, že som teraz v Modre, mohol som kľudne byť, ja neviem, v Senici, mohol som byť na východnom Slovensku, idem na východné Slovensko na jedno veľké podujatie do Spišskej Novej Vsi, už som spomínal tú nemocnicu. Určite pozveme študentov, ak budú mať záujem prísť. A môžeme sa inak dohodnúť, ak je s tým nejaký zásadný problém. Môžeme sa dohodnúť tak, že my môžeme na týždennej báze, ja som na to pripravený, táto hodinu týždenne, ja kľudne môžem poslať na ktorúkoľvek školu na Slovensku autobus a všetkých vás privítam na úrade vlády. Dojdite na úrad vlády, tam budete mojimi hostiami, urobíme si podobné stretnutie, ako sme si urobili tu, v normálnej konštruktívnej atmosfére. Keď príjmete takéto pozvanie, budeme veľmi radi. A znovu sa k tomu vrátim, pani kolegyňa. Naozaj si myslím, že vy tu nemáte pred sebou teraz v téme zahraničnej politiky amatérov. Dúfam, že to uznáte aspoň toto. No, tak ja si myslím, že je dobré, ak majú študenti na strednej škole možnosť sa stretnúť a teraz môžete povedať dobrý profesionál, zlý profesionál, ale s profesionálmi. My sme profesionáli v tejto oblasti, robíme. Keby ste chceli mať prednášku o transplantácii srdca, tak by som asi sem poslal nejakého vynikajúceho chirurga z Národného ústavu srdcovo-cievnych chorôb. Ale my sa cítime silní v týchto témach. Samozrejme, že sa cítime byť veľmi silní v politických témach, ale to sa možno dá v nejakom inom prostredí alebo niekde inde. Ja nechcem slovenskú politiku rozoberať, pretože ideme do tragédie, pani kolegyňa. No, vidíte, vy to viete. Ja sa bojím, že bude ďalší atentát. Ja sa toho naozaj vážne bojím. Takže toto ja nechcem. Aj preto dnes, keď sme videli ten cirkus okolo toho dnešného stretnutia, tak sme normálne diskutovali, že komu toto prospieva, že sa ide predseda vlády, tretí najvyšší ústavný činiteľ Slovenskej republiky, pri všetkej slušnosti stretnúť so študentmi
A je to spojené s takýmto cirkusom Humbertom. Nerozumiem tomu. Potom sa pýtam, čo je na tej druhej strane, čo je úmysel na druhej strane. Ja sa nevyhýbam stretnutiam so študentmi, pozývam, keď chcú Žilinčania prísť, pošlem autobus, môžu prísť. To je, prosím? Ja neviem, kto je vonku, prepáčte, ja nesledujem, kto je vonku na ulici, ja neviem. Ďakujem. Som došiel medzi vás. Ak sa vám videá páčia, podporte nás odberom, lajkom a zdieľaním. Vás to nič nestojí a nám to pomôže v ďalšej tvorbe. Ďakujeme.